Ste svedkami vzniku životného diela nenápadného autora. Inšpiruje ho príroda, plná pulzujúceho života. Vyniká aj vďaka svojmu jedinečnému pohľadu na svet. Ľahko ho môžeme prehliadnuť a pritom je velikánom medzi tvorcami. Tentokrát sa ocitol tvárou v tvár svojej najsilnejšej inšpirácii. Udáva mu smer, zapaľuje v ňom kreativitu. Aj toto dielo vzniklo vďaka ich unikátnemu spojeniu. Predstavujeme vám autora životného diela River's Sun, včelu medonosnú. River's Sun od Jaroslava Kišu, inšpirované slnkom a vytvorené včelami, nájdete v centrále VUB.